Spolupráca firmy Homola so školami a študentami prebieha na viacerých úrovniach. Organizujeme v spolupráci so školami školenia pre študentov a majstrov škôl, či už pre Slovenskú technickú univerzitu, strojárskú fakultu, alebo pre stredné školy v Bratislave, ale aj v iných mestách. Vlastne sprostredkovávame študentom možnosť spoznať nové technológie, ako majú s nimi pracovať, čo všetko existuje, aby si to vedeli chytiť do ruky, aby s tým vedeli pracovať potom ďalej v servisoch, kde budú v budúcnosti zamestnaní. Ďalšia úroveň je, že naši dvaja školitelia, ktorých máme už dlhé roky u nás, napríklad sedia v maturitných komisiách, skúšobných komisiách v školách, kde skúšajú študentov a vlastne prispievame ako zástupca zamestnávateľa k preskúšaniu zodpovedne, pretože vieme, že títo mladí ľudia potom idú do autoservisov a záleží nám na tom, aby pracovali dobre, aby mal kto opravovať tie auta s najnovšími skúsenosťami a dobrými poznatkami a zručnosťami. A ďalšia spolupráca, napríklad aká bola v roku 2019, kolegovia boli spoluautormi učebnice s témou diagnostika a opravy cestných motorových vozidiel s elektrickým pohonom a hybridným pohonom už v roku 2019, čiže snažíme sa stále vlastne ísť s dobou a podchytávať tieto trendy už v počiatkoch. Táto podpora je akýmsi príspevkom našej firmy k lepšej spoločnosti, pretože nestačí len sa sťažovať a hovoriť, ako tie deti nevedia a mladí nevedia a chceme k tomu prispieť, aby to tak nebolo. Chceme do nich vkladať energiu a veríme tomu, že toto je cesta, ako sa tu všetci môžeme mať lepšie a spoľahnúť sa na to, že keď idem z autom do servisu, tak bude oservisované dobre a záleží nám jednoducho na ďalších generáciách a toto je jedna forma, ako môžeme k tomu prispieť.